Horizon 1, 200 a pravá 6. Do pravé 6. 100. Pravá 3, 4, brzda pravá 7. Vľavá 10. Pravá 9. Pravá 10. Horizon 1-1, vľavo, vľavo. A 200, prava 10. 10. Prava 9. A prava 10. A máme 500. Horizon 1-1. A 200 bude pravá 6. Do pravej 6. 100 pravá 3-3 zavre 4. A brzda pravá 7 na šmíkačke. Taká detská šmíkačka je tu. Ľavá 10. Pravá 9. Pravá 10. Hezky. Horizon 1-1, bude 200. Celkom vľavo, pravá 10. Pravá 9. Pravá 10. Dvesto, horizon 1-1. A 200. Ideme jedno kolo. Ešte ideme. Pravá 6. Ešte pravá 6. 100. Pravá 3-3, zavre 4. A na šmíkačke 7. Ľavá 10. Pravá 9. Pravá 10. Dvesto, horizon 1-1. 200, pravá 10. Pravá 10. Pravá 9. Pravá 10. No. A ideme von, čiže bude pravá 6 a ľavá 7. Pravá 6, 50, ľavá 7, pane, ľavá 7. Dobre.